A ako ste si boli všimnúť, toto video bude zamerané na stojku a si vysvetlíme pár rád, ak sa tieto vec naučiť. Ale ešte predtým, ak dnes je rozcvičený, tak sa rozcvičte, hlavne si rozcvičte zapäste a rameno, pretože držíte tu celú svoju váhu na tých dvoch častiach. A my, ktorí to už máme, tak si môžeme ísť ukázať prvý cvik na stojku. Naše prvý cviko bude akoby kliky v stojke, ale nebudeme ani opretí o stenu, ani normálne stojke a tak klikovať, ale dáme sa akoby do menšej pyramídy, na čo budeme vykonávať tento pohyb. Dole. Tento pohyb bude už ľahší, tak si môžete nájsť nejakú vyvýšené miesto, kde si akože položíte nohy. V mojom prípade to bude tento schodík, aby vyzerá to následovne. Tam som na tej ako istej polohy, len mám nohy vyššie a mám to trochu ťažšie už. Potom pohybe sa snažím ísť veľmi pomaly dole a sa mi aj zlepší sila, ak to mi robiť takýchto pomalých opakovania. Teraz ukážeme druhý cvik, ktorý neviem ako sa volá, neviem, sami si dáte ku tomu názov a vyzerá to následovne. Dám si ruky na šírku ramien a akoby by som išiel akoby do plenču, ale tieto kolena si zachytím akoby o predlaktie na rukách. Vyzerá následovne, že takto. Tento cvik je dobrý na to, aby sa nám viac spevnilo zápäste, ktoré potrebujeme na stojku. Tento cvik bude vyzerať tak, že dám sa do stojky, ale budem opretý o stenu a budem sa snažiť balancovať, čiže sa budem odrážať s jednou nohou a sa udržať ten balans po tej stene. Balanc prebieha tak, že ako držím moju celú váhu na zápestiach, tak ako by som s nimi korigoval ten smer, ako kde sa nakláňam. Že ak sa prevažujem akoby dopredu, tak tlačím prstami do zeme, aby som sa vyrovnal. Ale ak padám dozadu, tak tlačím dláňami do zeme, aby som sa zase prevážil. A takto ten balans ide. Našim ďalším a posledným cvikom, ak sa naučí stojku, bude to isté, čo sme robili v tržnom cviku, že nebudeme chrbátom v stene, ale budeme bruchom. Vyzerá to takto následovne. Pomaly si vyjdem hore. A budem sa tu snažiť robiť v kliky stojke. Pričom toto je už ten z náročnejších cvikov. Now you feel strong, you know what to do. No matter how you feel, just never give it up. You've gotta break your fear, throw it away. No matter who you are, if you know where to go. Remember, go on, no fear, go on and
dokázať samotnú stojku aj práve denne. Ruky si dám na šírku ramien. Prste si dám ďalej od seba a dám si ako má pavúk nohy, že ich nejako takto skrčím. A už len švíham. Krás to nevyšlo. Takže sa snažím balancovať aj ma a nevážujem tam jednu alebo druhú stranu. Ak som schopný, tak môžem robiť nejaké keď si nohami v stojke, ale ja to ešte nedávam. Tak, keď sa vám vtedy dopáčil, nezabudnite dať odber, like a sme sa pri ďalšom videu.